Ajurvéda je prastarý zdravotný systém pôvodom z Indii a v posledných rokoch získava na popularite po celom svete. Sľubuje holistický prístup k zdraviu a k celkovej životnej pohode. A keďže Ajurvéda ponúka rôzne očistné metódy, ktoré pomáhajú odstraňovať toxíny z tela a aj nejaké to nadbytočné kilečko, rozhodol som sa vyskúšať na vlastnej koži, ako celý takýto proces funguje a hlavne, či prináša pozitívne výsledky. Spôsobov a možností, kde tieto liečebné postupy a pobyty ponúkajú, je celá kopa. Môžete sa rozhodnúť pre pobyty priamo v Indii či na Srí Lanke, ale nám sa zdalo zbytočné kupovať drahú letenku. A navyše, ak takýto pobyt ponúkajú v Českej republike, nebolo o čom dlho premýšľať a naše rozhodnutie bolo okamžité. Vyrazili sme priamo do srdca Ajurvédy v Čechách, do rezortu Svatá Kateřina na Vysočine. Do rezortu sme vyrazili z Bratislavy. Nie je to vôbec ďaleko, zhruba 250 km a väčšina cesty vedie po diaľnici. Zhruba po 200 km schádzame z diaľnici a smerujeme k obci Počátky. Podľa inštrukcií z hotela máme svoje auto zaparkovať na bezplatnom parkovisku na kraji obce a odtiaľto nás má odviesť do hotela Mikrobus. Ten premáva a vozí svojich klientov každú pol hodinu. Vedenie Svatej Kateřiny sa rozhodlo pre tento spôsob prepravy hlavne z dôvodu ochrany prírody, znížením emisí a hluku v celej oblasti rezortu. V areáli je možnosť ubytovania v 3 hoteloch: Hotel Garnison, Gymnasion a Hotel Svatá Kateřina. Každý jeden ponúka vysoký štandard ubytovania. No a ak by ste potrebovali mať úplné súkromie a kľud, môžete si vybrať ubytovanie v lese, v kompletne zrekonštruovanej glampingovej chatke, ktorá je vybavená štýlovým indickým nábytkom. My sme si vybrali hotel Svatá Kateřina. Ten ponúka ubytovanie v pohodlných izbách a apartmánoch. A keďže nám procedúry a ajurvédsky program začínajú až na druhý deň, využili sme okamžite všetky fajnové možnosti, ktoré hotel ponúka. Wellnessom a výrivkou počnúc a dobrou večerou končiac. Veď nakoniec, treba si ešte čo to užiť pred dietou a hlavne nech máme z čoho chudnúť. Prvá písomná zmienka o tomto mieste pochádza z 12. storočia, kedy tu stála pustovňa zasvetená svätej Kateřine. V príbehu vzniku kúpeľov sa traduje, že vďačí za svoj pôvod šlachtickému rodu z Léskovca, ktorý sídlil na nedalekej pevnosti. Krištof z Léskovca mal okrem 3 synov aj 2 céry, Katarínu a Markétu, ktoré veľmi ťažko ochoreli. Podľa jednej verzie ochoreli v tej dobe na skoro nevyliečiteľnú chorobu tyfus. Ich otec sa márne snažil nájsť liek, ktorý by ich uzdravil. Z ťažkej choroby sa nakoniec obe dievčatá uzdravili, keď začali piť vodu z miestnych lesných prameňov. Z vďačnosti a pre chválu Božiu potom otec nechal vybudovať nad jedným z prameňov kaplnku, ktorú zasvetil svätej Kateřine. V 14. storočí tu bol postavený gotický kostol, ktorý však v 17. storočí zničila 30-ročná vojna. Na jeho mieste bola v 18. storočí postavená baroková kaplnka a v 19. storočí tu vznikli kúpele s minerálnymi prameňmi, ktoré si rýchlo získali popularitu. Kúpele prežívali v 20. storočí rôzne obdobia. Po znárodnení v roku 1952 nastal útlm, avšak po páde komunizmu sa opäť dostali kúpele do povedomia. V roku 2006 ich kúpil a zrekonštruoval podnikateľ Peter Zempliner, čím sa začala nová éra rezortu. V roku 2008 sa po rozsiahlej rekonštrukcii predstavil rezort Svatá Kateřina v modernej podobe. Areáli rezortu sa nachádza Stonehenge Vysočina.
najväčšia megalitická stavba v Českej republike. Rezort má certifikát Green Hotel za ohľaduplnosť k životnému prostrediu. V roku 2020 bol ocenený ako najlepší wellness hotel v Českej republike. Rezort Svatá Kateřina tak dnes pokračuje v tradícii pohostinnosti a liečivých účinkov tunajších prameňov, pričom ponúka komfort a služby na najvyššej úrovni. Ráno som pripravený nastúpiť na svoj prvý ajurvédsky pobyt a terapiu. Ten začína vypísaním dotazníka o mojom zdravotnom stave a psychickej pohode. Vypisujem poctivo a pravdivo. Jednak mi za chrbtom sedí moja priateľka a jednak ma čaká návšteva a vstupná kontrola u doktora Saneaya Dasa. Ten patrí v Indii k najznámejším odborníkom na ajurvédsku medicínu. Pochádza z indického štátu Karnataka, kde študoval ajurvédsku medicínu na univerzite v Bangalore. V súčasnosti odozdáva svoje vedomosti a schopnosti pre svätú Kateřinu. Na moju otázku, že prečo sú potrebné takéto podrobné vstupné prehliadky, keď sa v podstate jedná len o zmenu jedálnička a príjemné masáže, mi bolo následne vysvetlené. Tieto pobyty sú síce veľmi prínosné, ale existujú určité situácie a javy, keď môžu nastať komplikácie a obmedzenia pre absolvovanie ajurvédskeho pobytu. A preto je dôležitá takáto základná prehliadka a pravdivé odpovede v dotazníku. Zoznam kontraindikácií a zdravotných potiaží však nie je veľký. A keďže nie som ani tehotný, ani nemám žiadne chronické ochorenia či problémy s ekzémami, vstupná prehliadka v ajurvédskom pavilóne dopadla výborne a ja môžem nastúpiť bez obáv na všetky procedúry. Drevený ajurvédsky pavilón, ktorého autorom je Jakub Tejkl, sa stal stavbou roku 2019. Tu budem chodiť na všetky plánované masáže a terapie. Budova stojí na 89 monolitických kameňoch. Jeho centrum tvoria dva priestory, otvorené atrium a sála s bazénom. Vonkajší obvod obklopuje galéria, vďaka ktorej majú návštevníci vizuálny kontakt s otvorenou krajinou okolo, lesom aj meditačnou záhradou. Celá stavba tak umocňuje účinky ajurvédskej medicíny a vytvára oázu meditácie a odpočinku. V rezorte svätej Kateřiny ponúkajú ajurvédski lekári nasledovné terapie. Ajurvéda Pancha Karma, jedná sa o celkové očistenie tela. Ajurvéda omladenie, chrbát bez bolesti, chudnutie, beauty, ajurvéda pre ženy a ajurvédsky víkend. My sme si vybrali pobyt spojený s chudnutím. Boli sme jednoducho zvedaví, či aj za kratšiu dobu pobytu vie telo zareagovať úbytkom hmotnosti pri úprave jedla a ponúknutých terapií. Prvou terapiou, s ktorou sme začali, je špeciálna ajurvédska terapia s názvom Shirodhara. Je zameraná na masáž medzi obočím. Navodzuje celkový pocit vnútornej harmónie a duševnej rovnováhy. Shirodhara v preklade znamená jemný tok oleja na hlavu. Táto terapia je spojená aj s masážou hlavy. A môžem povedať, že začať deň týmto spôsobom je neskutočne príjemná skúsenosť. Po tejto procedúre máme doslova prikázaný oddych na lôžku a následne relaxačnú prechádzku po okolí rezortu. Samozrejme, naše kroky vedú k ďalšej jedinečnej stavbe, ktorá sa tu nachádza. Kamenný kruh je novodobou replikou megalitickej stavby. Bol postavený v roku 2014 ako najväčšia megalitická stavba v Českej republike. Jeho účelom je pomôcť ľuďom v ich duchovnom vývoji a zlepšení zdravia. Kruh je výnimočný tým, že jeho stred tvorí plochý kameň na troch menších podstavách, ktorý bol používaný niektorými severskými kultúrami. Energetické vlastnosti tohto kameňa umožňujú funkcie, ktoré bežné kruhy nemajú, a preto je jeho prínos pre človeka taký významný. Ako sa správne stravovať podľa ajurvédy nám poradil náš ajurvédsky lekár. Máme dávať prednosť čerstvým pripraveným teplým domácim pokrmom. Jedlo máme jesť v spokojnom, príjemnom prostredí a v príjemnej spoločnosti. Nejedzme príliš pomaly ani príliš rýchlo. Medzi jednotlivými jedlami si nechávame prestávku 3 až 6 hodín, aby naše telo malo dosť času na trávenie.
Po masážach, oddychu a relaxačnej prestávke sme pripravení ochutnať naše prvé ajurvédske jedlo, ktoré v rezorte pripravuje certifikovaný odborník na ajurvédske jedlá. A začíname s čajom a s vlažnou vodou. Nasleduje kukuričný krém, ktorý naozaj veľmi chutil. A pokračujeme pre nás zvláštnym poradím, sladkým predjedlom, ďatlovo-orieškový dezert. Nasleduje červená ryža s dyňovou omáčkou a prílohou zo zelených banánov. Aj keď sa to nezdá, je to celkom síte jedlo. Ajurvéda sa zameriava na konzumáciu ľahko straviteľných potravín a používanie korenín na podporu trávenia. Jedlo je bohaté na antioxidanty, vitamíny a minerály, ktoré posilňujú imunitný systém. Ajurvéda podporuje detoxikáciu pomocou potravín a techník, ktoré napomáhajú odstraňovať toxíny. Konzumácia vyváženej stravy a zdravých potravín v ajurvéde znižuje stres, úzkosť a depresiu. Ajurvéda vníma jedlo ako dar a konzumáciu ako duchovný akt, spájajúce naše telo s prírodou. Ajurvédske jedlo jednoducho podporuje zdravie a pohodu na fyzickej, psychickej a duchovnej úrovni. Dni v rezorte nám plynú vo veľmi pokojnom tempe. Denné naordinované masáže a terapie striedame s ajurvédskou gastronómiou a s prechádzkami po okolí. Ani sme sa nenazdali a máme tu koniec pobytu. Sme prekvapení, ako rýchlo nám ten čas plynul a musím povedať, že napriek horšiemu počasiu sme sa tu vôbec nenudili. Tých možností, ako využiť čas, je v rezorte celá kopa. Počnú s ľahkou turistikou, cez bajkovanie, jazdou na koníkoch pre dámy či športové aktivity zahrňujúce bežkovanie na bežkách, golf až po jógu a kardioaktivity. No a aký je môj rezult na záver? Zhodil som za 4 dní 2 kg celkom bez problému. Ale to nie je až tak dôležité. Dôležité pre mňa je poznanie, že naozaj stačí tak málo, aby sme sa cítili veľmi dobre, či už po psychickej alebo fyzickej stránke. Ale veď nakoniec vyskúšajte sami, o čom to celé je a budete milo prekvapení, ako jednoducho a veľmi príjemne zmeníte pohľad na niektoré naše návyky, či skôr zlozvyky. Svet ajurvédy to už vie stovky rokov.